Vítajte pri predstavení IP kamery Dahua. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza v balení tejto kompaktnej kamery. Inštalačné CD, rýchle spustenie, návod na použitie, ďalší návod a marketingová informácia, prechodka pre kábel, samotná kamera, skrutky s možnenkami do steny. Poďme si pozrieť kameru. Kamera je celokovová. Do spodnej strany kamery je štítok s informáciami o kamere. Jednoduchým pohybom klbu vieme kameru natočiť do ktorejkoľvek strany, čo je na jednu stranu veľmi jednoduché, na druhú stranu odporúčame skôr domové kamery, preto aby sa nedala kamera jednoducho uvoľniť nejakému potenciálnemu narušiteľovi. Kamera sa upevňuje 3 skrutkami a má vývodné káble RE45 s napájaním cez pole a napájanie pomocou zdroja 12V. Kamera má jednoduchú striežku proti slnečnému žiareniu a taktiež striežka vie ochraňovať kameru aj pred dažďom. Kamera je vhodná do vonkajšieho vnútorného použitia a jedná sa o kameru z ekonomickej rady.